Sa so mnou hrať. Psst, nevyrušuj. Mám dôležitú prácu. Ty sama si dôležitá. Nebuď drzý, Pi. Kedy sa už konečne bude aj so mnou niekto hrať. Odporúčam kondičný telocvik. Veľký kocúrik. Už by si konečne mohol zmúdrieť, Pi. Ten, kto chce byť veľmi múdry, okuliare nech si kúpi. Len s nimi si zas a znova múdry ako stará sova. Ale to vlastne... To nie je zlý nápad. Sova, to je ono. Vševed, my chceme vidieť naozajstné múdre sovy. Múdre sovy, výmysel ľudských bájok a rozprávok. Poznám o mnoho bystrejšie vtáky. Hovoríš výmysel? Tak sa o tom presvedčíme. Nežijú v týchto zemepisných šírkach náhodou dáke sovy? Východná Európa, možnosť stretnutia so sovou dlhochvostou, po latinsky Strix Uraliensis. Ved mal pravdu. Nevie ani pozdraviť. Len sedí a čuduje sa. Ak mám veriť ľudským slovám, patrím jasne k múdrym sovám. Umenie predstierať viac ako viem, pritlačí súpera vždy trochu. Pod slnkom nič nie je nové a je
zaútočiť. Nie. Som dobrý hlavec. Joj, pozri pa. Myška. Ja ju vidím, Pim. Sova tiež. Sova dlhochvostá. Specializuje sa na lov drobných cicavcov, najmä myší a hrabošou. Sovy uchytia korist zahnutými pazúrmi. Nehniezdiaci pár spotrebuje 109 kg potravy za rok. Spotreba hniezdiaceho páru podstatne vyššia. Dokáže uloviť myš aj po 20 až 30 cm pokrývkou snehu. Pa, prečo tu myš nezje? Tuto si asi schovala. Pozri, okrem myši lovia aj hady. No a k tým myšiam, málo ich je, málo. Nie, nie, hovorila som tomu môjmu. Keď nie sú myši, nemôžu byť ani deti. Prečo ich nenecháme zomrieť od hladu. Taký vír neváha usmrtiť v dobe hladu jedno z detí. A dokonca sa nehanbí loviť ani vlastných príbuzných. V rokoch chudobných na potravinové zdroje počet vajec kolíše od 2 do 6. Niekedy sova dlhochvostá vôbec nezahniezdi. Tak. Sú to predsa len zodpovední rodičia. Rozvážne vtáky. Za to náš vševed je úplne nezodpovedný. Dnes sme ešte vôbec ne... Večera, kamaráti. Večera. Mala si pravdu. Sú to predsa len múdre vtáky. Pretože... Len tak medzi nami. Tieto sovy dlhochvosté veľmi dobre vedia. Čo je to naozajstná dobrota.